Blíži sa nám ten protest a ja ten protest plne podporujem a každý, kto chce, nech sa tohto protestu zúčastní. Čím viac ľudí bude na tom proteste, tým lepšie. Ale teraz, milí opoziční poslanci, predsedovia, všetci si sadnite. A ak sa to video dostane k vám, tak si ma vypočujte. Ja nežiadam od vás žiadnu pomoc. Vy ste mi nikdy ani nepomáhali. Tú aktivitu, čo vyvíjam, robím sám. A v podstate mal som vás na mojej stránke facebookovej alebo na TikToku dosť politikov zo súčasnej opozície. A hneď ako ste boli zvolení, dostali sa do poslaneckých hlavíc, prestali ste moje príspevky zdieľať alebo lajkovať. Ale to je jedno, to je vaša vec. Ale to o niečom svedčí. K čomu smerujem? Teraz niektorí z vás ma znenavidíte. Ja nesúhlasím s politikou Roberta Fica, ale táto opozícia sa má veľa čo učiť od Roberta Fica. Môžete ma kritizovať, dať pod holú zem, ale takýto líder ako Robert Fico v súčasnej opozície chýba. Ten protest nezmení nič. Prečo? Ja vám poviem prečo. Vyhral voľby prezidentské Pellegrini. Robert Fico išiel za pánom Pellegrinim, prezidentom súčasným, podklapkal ho po pleci, zagratuloval mu, urobil tlačovku, stál pri ňom a podporoval ho celú kampaň. Vy ste podporovali pána Korčoka? Ku koncu tak 2 týždne kampane? Nie. Absolútne nie. Pána Korčoka ste v tom nechali samého. Blížia sa protesty. Vy ste postrehli niekedy Roberta Fica, že on si s koaličnými partnermi prv vymienial facebookové statusy a až potom rokovali? To je také Matovičové a Sulikovské sprostosti. Poviem to na rovinu. Oni si hneď po voľbách vymieniali statusy predtým, než rokovali. Preto tá vláda s ústavnou väčšinou padla, lebo sa hádali, nevedeli robiť politiku. Darmo je Matovič dobrý človek, darmo je pán Sulik dobrý ekonóm, ale puberta v nich zaspala. Pán Fico to vie a on si teraz otvára šampanské a takú opozíciu si praje. Vy teraz na protestoch, alebo v začiatkoch protestov, vy si vymieňate názory na Facebooku, že prečo nemôžu ísť demokrati, prečo nemôžu ísť ty. Vy ste naozaj osprostení, milá opozícia. Vy ako chcete vyhrať voľby? Však vy už teraz ste prehrali o 3 roky. Ak sa nezmení silný líder. Vyjadrím sa ich strane PS. Vy ste jedna strana, ktorú ja podporujem. A nebudem sa tým tajiť. Ste jedna zo stran, na ktorej sa ja viem objaviť aj na kandidátke. Áno, ste. Ale pán Šimečka, vy dáte nejaký status na pani Šimkovičovu, že vy sa jej budete pýtať. Ten status dáte na svoju stránku, pre svoj publikum, pre svoje publikum, že vy sa budete pýtať. Vy si myslíte, pán Šimečka, ja si vás nechcem pohnevať, že tá Šimkovičová akože čo? Ona príde za vami a mi povie, a vy ste kto? A tam to skončí. Pani Šimkovičová dostane 8 hlasov, vy 2. No, bohužiaľ, taká je realita na Slovensku. Vy musíte zvolávať tlačovky a pre všetkých ľudí rozprávať. Presne ako Fico s Rohlíkom a všetkých koaličných partnerov podporovať. Ak chce ísť niekto na ten protest a vystúpiť z demokratov alebo z iných politických strán, to je úplne jedno, hoci aj z Oľana. Vy mu to máte umožniť. Vy myslíte, že my Slováci chceme vidieť politikov takých, ktorí sa nevedia dohodnúť, koho my máme voliť? Ja neviem. Ale ja neviem, keď to naša spoločnosť posunie ten protest. Lebo vy sa už teraz začínate hádať a to je ešte 3 roky do volieb. Ja si myslím, že nastal čas na nový politický subjekt. Priznám sa, čakám za pánom Korčokom. Ale ak ten pán Korčok zlyhá a nezaloží nový projekt, takto ako funguje súčasná opozícia, my nebudeme mať koho voliť, vážení. Alebo založíme si vlastnú politickú stranu, občiansky projekt, silní youtuberi, alebo silní hráči zo sociálnych sietí. Ja tam inú možnosť nevidím. Pani opoziční lídri, spamätajte sa, ja vás podporujem. Neberte to tak, že ja si chcem s vami pohnevať vzťahy. Nie, nechcem. Ale spamätajte sa. Toto kritika je hlavne pre vás, aby ste už držali spolu. Nič iné. Dovidenia.